Rádio Anténa Rock. Anténa Rock. Rádio Anténa Rock. Hecni sa! Pred nami ďalšia hecovačka a musím vám povedať, že to bude riadna zverina. Toto je náš poslucháč Tomáš a toto je Andrejka. Andrejka, čo budeme robiť? Prezrad nám. No, keďže ste si zvolili čistenie kopýt, tak asi toto. Ty si to už niekedy robil? Nie, ešte som to nikdy nerobil. Ja som si doniesla niečo, čím podplatím tieto koníky. Teším sa a dúfam, že odídeme živí a zdraví. Hecni sa! Hecni sa! Pýtala som sa, či sú všetky kone úplne v pohode a odpoveď bola, že nie. Toto chcete počuť pred Hecni sa, nie? Akým koňom budeme čistiť kopytá? No nakoľko tu máme jedného dreveného, tak uvažovala som aj o ňom, keby teda nám to nejak nevydalo. Ale môžeme začať od toho najmenšieho po toho najväčšieho, je to už úplne na vás. Fakt som nečakala, že budem nervózna. Bojím sa, ale hádam to dáme, dáko. Na deti, hej, čiže v pohode. Áno. Dobre, tak buď tu prívne, prosím ťa. Môžem mu dať nejakú odmenu? Ty to zvládol. Úplný veget, ako profík. Robím si srandu, samozrejme, klobúk dole pred ľuďmi, ktorí toto robia každý deň. Takže ideme do toho? Jasné. Dobre, tak... A dohľad! No dobre, tak poď. On si vás nevšíma. Ježiši Kriste. No, podľa mňa si ma všíma veľmi. No ja to hodnotím veľmi pozitívne, nakoľko všetky ruky a nohy vidím, že celé a myslím, že ani kone neprišli k nejakej úhone. Či nebolo to až také ťažké, ako som si myslel a hesli sme sa a dali sme to. Hecovačka za nami, kopytá vyleštené, lesknú sa. Andrejka, ako by si zhodnotila naše výkony? Boli ste jednoducho úžasní. Ďakujeme, toto je Franky. Franky. Mu sa tiež páčilo. A tak možno on bude na rade. Ďakujem veľmi pekne, Andrejka, naša čierna sedelárska. Ďakujem. Takisto Tomáš. Ďakujem. A tebe potom donesiem. Teším sa, ďakujem veľmi pekne. A hecnite sa s nami aj vy. Teším sa. Všetky videá z Hecni sa si môžeš pozrieť na našom webe antenarock.sk a nezabudni, rádio Anténa Rock hrá iba rock. Streamuj na antenarock.sk. Rádio Anténa Rock.